Testovali sme nový Ford Focus Kombi model Spirit s medzinárodne oceneným motorom roka 2012, 1-litrový EcoBoost SCTi s výkonom 92 kW, 125 koní a 6-stupňovou manuálnou prevodovkou. S týmto autom sme mali dva bonusy, nový Ford Focus a nový motor. Zvláštna kombinácia, veľké auto s malým motorom. Je to experiment alebo budúcnosť na našich cestách? Dĺžka automobilu je 4556 mm, šírka 2010, výška 1505, rázvor má 2648 mm. Ford Focus patrí do nižšej strednej triedy. Nový 1-litrový motor EcoBoost spoločnosti Ford získal hneď niekoľko ocenení ako medzinárodný motor roka za rok 2012, ale aj najlepší nový motor a najlepší motor v objemovej kategórii do 1 litra. EcoBoost kombinuje preplňovanie, priame vstrekovanie paliva a variabilné časovanie ventilov pri nasávaní aj výfuku, čím dosahuje výkon ako väčšie motory a spotrebu paliva ako menšie agregáty. Nový Ford Focus je prvé vozidlo vybavené trojvalcovým 1-litrovým motorom EcoBoost. Motor sa bude v tomto roku v Európe montovať ešte do modelov Ford C-Max a B-Max. Tri válce, objem 998 cm3, 125 koní a 170 Nm. Auto s 1-litrovým motorom je určené na mestskú a prímestskú dopravu, kde vie jazdiť ekonomickejšie. Maximálny krútiací moment 170 Nm dosahuje pri 1400 až 4500 otáčkach za minútu. Zaujímavosťou je, že automobilka Ford namontovala 1-litrový motor EcoBoost aj do svojej formule a môže sa pochváliť neoficiálnou maximálnou rýchlosťou 255,5 km za hodinu a zrýchlením z 0 na 100 za menej než 4 sekundy. Športové srdce Fordu počiarkuje predná maska svojim moderným a dravým výrazom. Vo výbave sme mali protiblokový brzdový systém ABS s elektronickým rozdeľovaním brzdnej sily, ktoré pomáhajú vodičovi zachovať si úplnú kontrolu nad vozidlom aj pri prudkom brzdení. Vyspelý systém ESP tvorí základ mnohých prvkov aktívnej bezpečnosti. Monitoruje totiž jazdu a je pripravený zasiahnuť často neznateľne, ak je to potrebné. Focus disponuje aj bezpečnostným brzdovým asistentom EBA. Ten pomáha dosiahnuť najkračšej možnej brzdnej dráhy v kritickej situácii tým, že automaticky navýši tlak v brzdovej sústave, ak vodič nepôsobí na pedál dostatočnou silou. Interiér je pohodlný a výrazne priestorové tvarovaný. Od chvíle, keď otvoríte dvere, pôsobí lákavo. Kvalitné materiály, farby a úprava pôsobia elegantným dojmom. Sedadlá sú umiestnené nižšie ako v predchádzajúcom modeli a vpredu sú nezávisle nastaviteľné. Na prístrojovej doske je otáčkomer, informačný displej, ukazovateľ zásoby paliva, ukazovateľ teploty chladiacej kvapaliny motora a rýchlomer. Informačný displej zobrazuje informácie palubného počítača, ako napríklad počítadlo najazdených kilometrov pre jednotlivé jazdy, dojazdovú vzdialenosť, okamžitú spotrebu, priemernú spotrebu, priemernú rýchlosť a vonkajšiu teplotu. Kožený volant je výškovo a pozdĺžne nastaviteľný. Na ľavo má ovládanie audiosystému, vyhľadávanie alebo prepínanie, hlasitosť a ovládanie svetiel. Polohy tohto otočného prepínača svetiel by sme zrkadlovo otočili, lebo pri vystupovaní z auta kolenom nechtiac zapínate svetlá. Tento informačný displej mohli urobiť väčší. Sedadlá sú výrazne tvarované, pri dlhšej jazde boli pohodlné. Ford Focus má 3 zadné sedadlá,
aj keď to prostredné je viac menej pohotovostné. Priestor pre hlavu dospelého človeka bol vzadu postačujúci a pre nohy takisto. Fokus mal nastavenie výšky bezpečnostných pásov, predný airbag spolujazca sa dá vypnúť v odkladacej skrinke predná. Výškovo sú nastaviteľné aj športové predné sedadlá, opierky hlavy takisto. Štýlová stredná konzola má veľkorysý odkladací priestor, posunú lakťovú opierku, i keď tá mohla byť dlhšia, 12-voltovú zásuvku pre predné a zadné sedadlá a neprihliadnutelnú ručnú brzdu. Klimatizácia s dvojzónovým systémom fungovala perfektne. Pri cestovaní v horúcom počasí iste oceníte komfortné otváranie, ale aj zatváranie okien dlhším, aspoň 3-sekundovým podržaním tlačidla na diaľkovom ovládaní. Okná sú elektricky ovládané vpredu aj vzadu, bezpečnostný spínač pre zadné okná je vo vodičových dverách. Výrobca nezabudol ani na funkciu ochrany proti privretiu a elektricky ovládané vonkajšie spätné zrkadlá. Mali sme 5-lúčové 16-palcové disky kolies z ľahkej zliatiny. Oceňujeme prácu stieračov, ktoré ak stierajú čelné sklo, pri cúvaní sa automaticky zapne aj zadný stierač. Stierače pracujú v závislosti od rýchlosti vozidla, stierali pekne, mali väčší záber, keďže stierali proti sebe. Jeden z dôvodov, prečo sa Focus môže píšiť tak vyhlásenými jazdnými vlastnosťami, spočíva v jeho zadnej náprave Control Blade. Toto nezávislé viacprvkové zavesenie bolo novo vyladené a teraz zaisťuje ešte lepší jazdný komfort. Keďže sme testovali kombi, veľkosť batožinového priestoru bola ohromujúca. Zo 476 litrov sa po sklopení zadných sedadiel odkryl priestor s objemom nádherných 1502 litrov.
Fordy majú výborné podvozky, potvrdilo sa to aj pri novom Focuse. Vôbec nebolo cítiť nerovnosti cesty, auto ako by sa mierne vznášalo nad vozovkou a tým vás ušetrilo od precítenia každého kamienku. Pri jazde sme nemali pocit, že šoferujeme dlhšie auto. Cestovanie s novým Focusom bolo naozaj veľmi príjemné. Vyskúšali sme si ho v meste, na prímestských komunikáciách, ale aj v kopcoch. Boli sme zvedaví, ako si poradí pri obsadení 4 osobami. Musíme uznať, že 1-litrový motor utiahol 1316 kg auto plus svojich cestujúcich bez problémov. I keď pri väčších prevýšeniach mu chýbal ťah, napokon to zvládol. S tempomatom a so zaradeným 6. prevodovým stupňom sme mali okamžitú spotrebu pri 80-ke 2000 otáčok 2,8 litra, pri 110 km 2400 otáčok 5,2 litra a pri 130 km 2750 otáčok spotreba bola 6,4 litra na 100 km. Najlepšiu spotrebu mal pri 70-ke so zaradeným 6. prevodovým stupňom, kedy okamžitá spotreba je pod 3 litra. Výrobca uvádza spotrebu mimo mesta 4,4 litra, v meste 6,4 a kombinovaná spotreba 5,1. Priemernú kombinovanú spotrebu sme mali napokon 6,8 litra, ale auto sme zaťažili pri testovaní 4 osobami a keďže sme chceli mať príjemnú jazdu, po celý čas sme mali zapnutú klimatizáciu. Nejazdili sme len na rovine, ale aj v kopcoch. Oceňujeme bezuzáverový systém hrdla palivovej nádrže, ktorý zabraňuje načerpaniu nesprávneho paliva. Focus má palivovú nádrž s objemom 55 litrov, pri našej priemernej spotrebe 6,8 litra sme mali dojazd 808 km. Zrýchlenie z 0 na 100 km je za 11,5 sekundy. Podľa oficiálnych údajov je nový Ford Focus najpredávanejším automobilom na svete za rok 2012. Počas prvých 7 mesiacov tohto roka sa na celom svete predalo viac ako 500 000 kusov, z toho 153 400 v Európe. Nový Focus s novým 1-litrovým EcoBoost motorom nám predviedol úžasný podvozok a dokázal, že jeho motor si svoj titul zaslúži. Ford vytvoril motor, ktorý ponúka dynamiku, je tichý, kultivovaný a príjemne prekvapí svojou spotrebou vašu peňaženku.